Ja vám chcem poďakovať, vážení priatelia, lekári, za možnosť, že som tu. Prichádzal som sem s trošku inými predstavami. Je pre mňa strašné počuť toto, čo tu počúvam. Napriek tomu, že o tom v podstate viem. Lebo my už nejaké roky spolupracujeme na určitej báze. Pomáhali sme vám organizovať Červeno-biely deň. Organizovali sme ľudí na uliciach v prospech vašich záujmov, lebo nám bolo jasné, že ste utlačaní. Chcem tu povedať, že v prvom rade ďakujem za našich ľudí. Pre laika je strašné toto počuť, to som už povedal. Lebo ničenie lekárov, tak ako ho vidím, je vlastne ničenie pacienta. Je naše ničenie. Prečo som pôvodne sem prišiel? Zamýšľame sa my nad tým, lebo my máme členskú základňu väčšinou prestarlú, ktorá potrebuje zdravotnú pomoc. Sú to ľudia, ktorí celý život pracovali, celý život odvádzali zdravotné poistenie a dneska majú obrovské problémy. Okrem tých zdravotných aj tie finančné, sociálne a tak ďalej. Tak zamýšľame sa aj my na našich zasadnutiach, schôdzach a proste na všetkých našich podujatiach, prečo vlastne kladieme si otázky. Prečo je najziskovejší farmaceutický priemysel? Keď ste zistili zo štatistík, najziskovejším priemyslom na svete je farmaceutický. Najväčšie zisky sú z neho. Za druhé, prečo sú najlepšie platení zamestnanci farmaceutického priemyslu a firiem, ktoré sa okolí pohybujú. Za tretie, prečo je najviac reklamy v mass médiách práve na lieky? No prečo? Veď máme zdravotný systém. Človek môže ísť k lekárovi, lekár ho vyšetrí, zadefinuje jeho problém a predpíše mu liek. No, prečo majú ľudia kupovať lieky? No, aby bol biznis. Za ďalšie, kde sú prostriedky, ktoré sme za celý život zaplatili zdravotnej poisťovni? Napríklad, keď zoberiem za seba, 62 rokov som platil zdravotné poistenie, takmer nič som z neho nevyužil, mal som to šťastie. Hej? A dneska, keď prichádza doba, že budem mať problém zdravotný, lebo samozrejme s vekom to prichádza, tak dneska zistujem, že nemám na to. Jednoducho, nemám na to. Kde sú tie prostriedky? Za ďalšie, prečo zdravotná starostlivosť nie je bezplatná, tak ako to stanovuje Ústava Slovenskej republiky? To sú otázky, ktoré si kladú ľudia a nemajú na ne odpovede. Pritom odpovede sú tu. Dneska ste o nich hovorili. To sú milióny a milióny eur, ktoré utekajú z tohoto zdravotného poistenia a z platieb ľudí, kde si do úplného nenávratna, nikto nevie, kde tie peniaze sú, ale zase na druhej strane vidíme tu multimilionárov, ktorí nemajú zdôvodnené zdroje príjmov. Veľmi jednoduché. Čo z toho vyplýva? My, ako pacienti, sme sa stali otrokmi alebo závislými na systéme. Lenže oni závislými na systéme spravili aj vás. Aj vy ste otroci. Vy máte pracovať pre nás a vy de facto pracujete pre nich. Nadhodnotu odvádzate nejakým lumpom, ktorý vlastne ani neviete, kto to je. Hej? Sú kde na Kanárskych ostrovoch a kde si zakrytí nejakými firmami. New York. Čo z toho vyplýva? My musíme zmeniť systém. Spoločne musíme zmeniť systém. Ani ten systém nie je výhodný ani pre vás, ani pre nás ako občanov, pacientov. A dokonca ešte ani pre tých, ktorí vládnu, pre väčšinu nie je. Oni sú tiež vykoristovaní. Len pre špičky je výhodný. Pre nikoho iného. Ako zmeniť systém? Tu sa nedá zmeniť inak. Tu si musíme vzájomne pomôcť. My jednoducho nemôžeme čakať pomoc od nikoho. Od politikov úplne nie a od kapitálu vôbec. Lebo kapitálu ide o zisk.
O nič iné. A to je výsledkom toho lopotenia kapitálu za ziskom. To znamená, existuje porekadlo, človeče, pomôž si sám, aj Pán Boh ti pomôže. Tak teraz sme sa dopracovali po toľkých rokoch k tomu, že vlastne si musíme pomôcť sami, nemá nám kto pomôcť. Teda vám, lekárom. Kto vám pomôže? Jedine verejnosť. A jedine verejnosť vtedy, keď bude poznať tieto problémy, o ktorých tu hovoríme. Pokiaľ nebude poznať, stále vás bude obviňovať z toho, že ste úplatní, že robíte len pre svoje vrecko, že sa máte najlepšie, že ste mafia v bielých plášťoch, tak ako to robia a ako to médiá samozrejme veľmi radi podporujú. Preto som aj ja tu dneska. A som rád, že som toto všetko počul. A ja urobím všetko preto po našej línii, aby sa toto dostalo na verejnosť. Lebo cez médiá to nepôjde. To vám garantujem. To Andrej má pravdu v tom, že z jeho celých diskusných príspevkov, a to ja už som bol pred rokmi na vašej tlačovej konferencii, uverejnia dve slová, aj tie, ktoré sú proti vám. Čiže to čo? To znamená spojenie s verejnosťou, vysvetľovať cez všetky, by som povedal, cesty, ktorými to ide, tak ako hovoril pán prezident, Facebook, webové stránky, proste všade, kade sa to dá, aby to ľudia pochopili. Ak toto ľudia pochopia, sú s vami. A nie s tými, ktorí dneska organizujú kvázi demonštrácie. Lebo tie kvázi demonštrácie sú vlastne to isté, čo je tu teraz. Len s inými ľuďmi. Nič nezmenia. Vo vašom postavení ani v našom postavení nezmenia nič. Musíme zmeniť systém. Ja som vám toto chcel povedať a máte našu podporu. To je všetko. Ďakujem pekne. Veľmi pekne ďakujem predsedovi komunistickej strany v Košiciach. Vy, keď si pamätáte, pamätníci našich prvých valných zasadaní, valných zhromaždení, Trenčín, Zvolen. V Zvolene sme to mali 10 rokov, aby to bolo na pol cesty. Ešte upozorňujem, že také isté zasadanie bude v Nitre o týždeň. Lebo tam prídu západňari a tam ich bude možno dvakrát toľko ako tu, alebo aspoň toľko ako tu. Lebo Nitra, Bratislava a celé považie, takže už sme si zvykli, že každé valné bez hlasovania, lebo to prebehlo tu, prebieha potom ešte na jednom mieste. Je to tak dobré, bližšie sme ľuďom, pre nás je to namáhavé, ale to nevadí, toto je vážna situácia. Keď si spomínate na tie prvé naše stretnutia, prvé valné zhromaždenia, pozývali sme si stále do otvorenej časti, pretože sme vraveli, my nie sme závislí od delegačky, aby nám náhodou niekto nezvolil takého, čo sme už dávno chceli nejakého spolupáchateľa dostať do výboru. Nie, toto sú neplatené funkcie, ako vidíte. To, čo sú čestné funkcie, to sú ľudia, ktorí pracujú a na základe toho sú buď potvrdení, alebo odvolaní, alebo vymenení z rôzne dôvody, ale iste tým dôvodom na menovanie do funkcie u nás nie je nejaký peniaz, nejaký honor. Jednoducho honor vyplýva z práce. Takže vždy sme si povedali, nemáme čo schovávať, žijeme z vlastných financií, z členských príspevkov a preto môžeme byť otvorení. Málo ktorá organizácia na Slovensku má valné zhromaždenie, kde si pripustí verejnosť. To je nakoniec podľa mňa, podľa môjho skromného názoru, potvrdenie toho, že sme demokratickí, že chceme byť demokratickí, lebo nie vždy sa to podarí byť absolútne demokratickí, ale od samého začiatku sme si vždy volali politikov. Nielen tých politikov, ktorí sú pri moci a ktorým sa treba niekde vopchať, aby sme získali nejakú výhodu na úkor iných. My sme si vždy volali aj politikov z opozičného spektra. Pamätám sa na valné zhromaždenia tu v Košiciach, kde sme mali 8 rôznych politikov, ktorí mali ambície sa stať ministrami zdravotníctva, keď si spomínate. Pozývali sme si médiá, členov Národnej rady Slovenskej republiky, členov zdravotníckeho výboru Národnej rady Slovenskej republiky. Čiže bolo množstvo politických strán. Neviem, či vôbec, okrem extrémistických,
niekto chýbal na našom valnom zhromaždení za tie roky. Ale vždy, keď prišlo na to, že ide o porušovanie práv lekára, ktoré sa zákonite musí preniesť na pacienta, vždy zrazu vládnuce strany chýbali na našom zasadaní. Vždy sme nevedeli dotyčného ministra, ak sme vyhlásili program spojenia lekárov s verejnosťou, vždy pink a už tam nebol, ako mávnutím čarovného prútika. Vždy prišla len opozícia, ktorá sľubovala. Teraz je zle, pretože je to zle, lebo všetky doterajšie politické systémy sa zaslúžili o tento stav, ale dnešná opozícia vybehne na čelo tej nespokojnosti, ako keby sa tam narodila. Ako keby prišiel niekto celkom nový, nejaký inocent, nejaký celkom čistý človek na čelo toho hnutia. Je to nezmysel. Všetci do jedného sú zodpovední za tento stav. Jedna vec je pravdivá. Keď išlo o to podporiť požiadavky lekárov, keď boli identické s požiadavkami verejnosti, čo sme si jasne vydiskutovali na veľkých zhromaždeniach, napríklad v Bielom dome v Košiciach, kde bolo okolo 300 ľudí, z toho 200 prišlo z verejnosti, tak nakoniec vždy ostali komunisti, ktorí prišli a pomáhali. Napríklad Červeno-bielý deň rozdávali plagáty. Keď sa pamätám, tak to bolo. Potom sme mali vyhlásenia na túto akciu, prípravu 11 000 plagátov rozniesli vaši ľudia po celom Slovensku. Starí ľudia, naučení bojovať, naučení nebyť spokojní s tým, že vás niekto nechá vyschnúť a kopne pod posteľ. Starí ľudia, 70 a viac roční, brali plagáty, sadli do vlaku a chodili po Slovensku a rozdali 11 000 plagátov a ich povylepovali na červeno-bielý deň. Áno, ešte toto je ďalšia výhoda pre Úniu špecialistov. Dobre, takže preto hovorí Peter tu nás a ja mu za to chcem poďakovať, lebo veľa jeho angažovanosť, jeho viera v dobro, jeho viera v schopnosť a možnosť niečo zmeniť znamenala aj pre nás. A keď sa spolieham na verejnosť, tak musím povedať, že do značnej miery to bolo ovplyvnené tým, ako sa postavili k našej výzve. My sme nerobili výzvu spolu s nimi, aby sme ju dávali na Facebook. On si ju všimol. Takisto si ju všimli aj iní, pretože viem, lebo už tretíkrát mi tú výzvu niekto vymazal z Facebooku. Čiže museli si ju všimnúť aj tí, ktorým vadí. Ale boli oni jediní, ktorí si povedali, že bude mať priestor napríklad na námestí, kde som to kľudne mohol povedať a oni to všetko ďalej rozdali. To je čestný úmysel podľa mňa, pretože inak sa to nedá povedať. Nikto za to nemá peniaze, my si za to neprihrávame nejaké eurofondy. Jednoducho hovoríme o pravde a oni ju zdieľajú. To je neoceniteľná pomoc. Takže ešte raz verejne ďakujem pekne.